Ahojte deti, som rada, že sa opäť tu môžeme takto stretnúť na našej detskej besiedke, že si nás zapli a že si teraz môžeme aj zaspievať, aj sa pomodliť, aj sa opäť niečo nové naučíme, dozvieme o Pánu Bohu a o jednom mužovi, o ktorom sa píše v Biblii. Tak, na začiatok sa pomodlíme, zložíme si ruky, zavrieme oči a môžeme sa pomodliť spolu. Ďakujeme ti, Pane Bože, že dnes je taký pekný deň, za to, že sa spolu môžeme tu spolu učiť, za to, že sa môžeme spolu modliť. Ďakujeme ti za to, že sme zdraví a prosíme ťa, aby ty si nám otváral srdce, aby sme to tvoje slovo, čo teraz budeme počuť, aby sme si dobre zapamätali, aby sme si ich uložili do srdiečok. Amen. Deti, máte radi hádanky? Pretože biblickí ľudia mali veľmi radi hádanky. Veľmi často si ich aj dávali. A napríklad, keby som sa vás teraz opýtala, čo si myslíš, kto stvoril nebo? Alebo kto stvoril zem? Vedel by si mi povedať? Vieš odpoveď? Takéto možno ľahké hádanky si dávajú vtedy ľudia, ale možno aj ťažšie. A o takej jednej hádanke vlastne poznáme aj pesničku, ktorý sa spieva, že kto stvoril, sa tam pýta, ako to takto otáznik, kto stvoril lietajúce vtáčky? Alebo kto stvoril jagajúce hviezdy? Kto stvoril celú našu zem? Viete odpoveď? Správne, je to Pán Boh. Môžeme si teraz spoločne zaspievať túto našu pieseň. Porozprávame o jednom mužovi, ktorý dal veľmi ťažkú hádanku ostatným ľuďom. A tá hádanka bola takáto. Z pažravca vyšiel pokrm a zo siláka sladkosť. Viete, čo to je? Pozorne počúvajte príbeh. Naposledy ste si rozprávali o Gideonovi. Čo všetko on urobil aj pre izraelský ľud, aký bol on veriaci človek. Ale Izraelci opäť sa obrátili Pánu Bohu chrbtom. Opäť v neho prestali veriť, prestali sa k nemu modliť. A tak, čo urobil Pán Boh? Čo myslíte, čo urobil? No, poslal k ním ľudí, ktorí ich utláčali. Poslal na nich Filištíncov. Filištínci uctievali falošných bohov. Napríklad boha Dágona, to bol boh zrna. Aj mnohí Izraelci ho začali uctievať. Ale jeden muž, volal sa
Monoach, on veril v Pána Boha, pravého Pána Boha. On a jeho žena verili Pánu Bohu, aj sa k nemu modlili a počúvali ho. Raz, keď jeho žena, tohoto Monoacha, pracovala na poli, prišiel k nej anjel. Mal pre ňu radostnú zvesť. Monoach s jeho ženou nemali deti a preto boli veľmi smutní. Ale tento anjel prišiel povedať tejto žene, že sa im narodí syn. A dal im presne inštrukcie, čo majú robiť, pretože tento syn bude zasvetený Pánu Bohu. Anjel jej povedal: pamätaj si, že syn, čo sa ti narodí, bude slúžiť Pánu Bohu. Pán Boh má s ním plán. Preto ty nepíš žiadne víno ani nie z nič nečisté. A dávaj si pozor, aby tomu chlapcovi sa nikdy neostrihali vlasy. Tak budú všetci ľudia vedieť, že patrí Pánu Bohu. Táto Monoachová žena si to všetko dobre zapamätala. A hneď ako anjel odišiel, tak utekla k svojmu mužovi. A už zďaleka ho kričala: Monoach, vieš, čo sa mi stalo? Prišiel za mnou nejaký muž. Bol to nejaký posol? Možno anjel, neviem. Nepredstavil sa mi, nepovedal mi, ako sa volá. Ale povedal mi, že sa nám narodí syn, že budeme mať dieťa. Ale že ho nikdy nemáme strihať, pretože on bude zasvetený Pánu Bohu. A viete, čo urobil Monoach? Urobil to, že klakol na zem a začal sa modliť k Pánu Bohu. Bol taký rád, že nezačal oslavovať, ani to nešiel hneď povedať nejakým susedom alebo kamarátom, ale začal sa modliť k Pánu Bohu, ďakovať mu za to, ale sa aj pýtal a prosil ho, aby poslal toho posla späť toho anjela, pretože nevedeli, ako majú toho syna vychovať. Boli vďační Pánu Bohu, ale keďže mal byť zasvetený Pánu Bohu, mal Pán Boh s ním plán, tak chceli vedieť, chcel sa opýtať toho posla, že ako ho majú vychovať, či nejako špeciálne. A to bol veľký dar od Pána Boha, že ten muž tak dovolil Pánu Bohu, že sa k nemu hneď modlil, aby vedel, ako má syna vychovať. A Pán Boh mal plán s tým ich synom. Ten anjel povedal, že bude zasvetený Pánu Bohu. A že tí ľudia, Izraelci, budú hneď vedieť, že patrí Pánu Bohu, keď mu nebudú strihať vlasy. Bude ich mať dlhé a tak hneď ako ho uvidí niekto, tak bude vedieť, aha, tento muž patrí Pánu Bohu. Aj s každým jedným z nás má Pán Boh plán. Má možno plán s tým, kde pôjdeš na školu, alebo má plán, kde budeš bývať, alebo má plán, čo budeš robiť. Pre každého jedného má Pán Boh plán. A keďže sa Monoach modlil k Pánu Bohu, aby toho poslal späť, aby sa ho opýtal, ako má toho syna vychovávať, tak opäť raz prišiel k tej Monoachovej manželke, sa jej objavil, sa jej zjavil. A ona už presne vedela, čo má robiť. Rýchlo utekla k mužovi a mu povedala: poď rýchlo, poď so mnou, ten anjel sa vrátil, ten posol prišiel späť. A tak ten Monoach tiež pribehol k anjelovi a pýtal sa ho, ako máme vychovať toho syna, aby bol taký poslušný a aby poslúchal Pána Boha, aby splnil ten plán, čo má Pán Boh s ním pre neho pripravený. No a ten anjel im povedal, presne čo už predtým zopakoval, aby mu nestrihali vlasy, aby sa Monoachová manželka, aby nepila víno a aby nejedla nič nečisté, a Pán Boh si toho ich syna využije pre svoj plán, ho použije. Použije si ho. A tak sa tomuto Monoachovi a jeho manželke narodil syn, ktorému dali meno Samson. A ten syn
bol veľmi silný. Ako mu rastli vlasy, tak mu pribúdala sila. A vieme, že Samson poznal Pána Boha. Od malička ho rodičia učili o Pánu Bohu a veril Pánu Bohu. A ako tak rástol, tak už keď bol dospelý, tak raz išiel do jedného mesta. Do mesta Timny sa volalo. A tam zbadal krásne dievča. A Samson sa do nej zaľúbil. A keď prišiel domov, hneď povedal otcovi a mame: ja som spoznal pekné dievča a ja sa za ňou aj ožením. Ale bol tam jeden problém. To dievča nebolo izraelské dievča, čiže bolo filištínske a filištínci neverili v Pána Boha pravého, ale v toho Boha Dágona. A preto aj otec a jeho matka zostali veľmi smutní, že veď Pán Boh nechce, aby si zobral filištínske dievča. Pán Boh má so Samsonom veľké plány a určite nechce, aby si zobral neveriace dievča. Ale Samson ich nepočúval. Nepočúval ich vôbec a nepočúval ani Pána Boha. Pretože keby ho počúval, tak by si určite nechcel zobrať neveriace dievča, ale chcel by si nájsť ženu medzi Izraelcami, takú, ktorú verí v Pána Boha, ktorá Pána Boha pozná. A tak išli otec s mamou aj so Samsonom, išli do toho mesta Timny navštíviť to dievča. Išli ho pozrieť aj jeho rodinu. Ako tak išli, tak zrazu, nevieme prečo, Samson zostal sám, možno trošku išiel pomalšie alebo skôr rýchlejšie, že rodičia išli za ním, ale zrazu ho napadol lev. Lev, mladý lev. A Samson, keďže Pán Boh bol s ním, tak mu Pán Boh dal takú silu, že zrazu ten Samson ho toho leva roztrhol. Ho tak zabil holými rukami, nemal ani meč, nemal ani žiadny iný nástroj, ale rukami ho zabil toho leva. A potom išiel ďalej za svojimi rodičmi a nikomu o tom nepovedal, ani rodičom, ani kamarátom, ani tej dievčine, nikomu nepovedal, čo sa mu stalo, že ho napadol ten lev. A Pán Boh ho takto ochránil. Bol pri ňom celý čas. Aj s tebou je Pán Boh celý čas, preto sa nemusíš ničoho báť. Pán Boh je pri nás aj teraz, aj keď teraz počúvaš a sedíš, aj keď sa hráš, celý čas je s tebou Pán Boh. Takisto ako bol so Samsonom. A ďalší raz, keď išiel Samson opäť do tohto mesta Timny, už to bolo po dlhšom čase, už sa išiel ženiť, už si išiel zobrať to dievča, opäť išiel sám a ako tak išiel, tak si povedal, idem sa pozrieť na toho leva, čo z neho zostalo. Tak prišiel ku tomu levovi, bola tam už iba kostra, ale zbadal tam, že v tom levovi sa si urobili hniezdo včely, divé včely. A mali tam aj med. A tak Samson si zobral do jednej, do druhej ruky ten med a išiel ďalej. A dal potom aj otcovi, aj mame, aby spolu jedli tento med. Ale opäť im nepovedal, odkiaľ ten med má. Že odkiaľ ho zobral. Tak sa Samson v tom meste Timny oženil s touto filištínskou dievčinou. A počas hostiny dal svojim tam kamarátom, svadobčanom, mal ich tam 30 svadobčanov, 30 mužov tam bolo filištínskych, a dal im hádanku. Viete akú? No presne tú, ktorú som vám povedala na začiatku. Z pažravca vyšiel pokrm, a zo siláka vyšla sladkosť. Toto im povedal. A povedal im, ak to uhádnete túto hádanku, do 7 dní, máte na to 7 dní na uhádnutie tejto hádanky, tak vám každému dám nové sviatočné šaty. Ale ak to nebudete vedieť uhádnuť, tak každý jeden z vás dá mne tieto sviatočné šaty. Viete, čo už to bola tá hádanka, tá odpoveď? Už si na to prišli?
No títo 30 muži rozmýšľali. Rozmýšľali deň, rozmýšľali dva, rozmýšľali aj tretí deň a na nič nevedeli prísť. No čo to môže byť, že z pažravca vyšiel pokrm a zo siláka sladkosť? No nevedeli, čo to môže byť. A tak na ďalší deň išli za tou Samsonovou manželkou a povedali jej: ty určite vieš odpoveď. Povedz nám, čo to je. Čo to môže byť. Povedz nám odpoveď na tú hádanku. Ibaže Samson nepovedal ani tejto manželke tú odpoveď. A tak sa jej začali títo 30 muži vyhrážať. Ak nám to nepovieš, ak to nezistíš od Samsona, tak my prídeme, zabijeme teba aj tvoju rodinu a aj podpálime ti dom. Takto vážne brali to, že nevedia tu odpoveď na túto hádanku. Nechceli dať Samsonovi nové šaty, tak chceli túto hádanku uhádnuť. A tak manželka Samsona, keďže ona sa bála, aby nezabili jej otca, aby nepodpálili ich dom, išla za Samsonom a začala sa ho pýtať: Samson, povedz mi, čo to je? A povedz mi tú odpoveď na tú hádanku, čo si dal tým mužom. Čo to môže byť? Ale Samson jej nechcel povedať. Nepoviem nikomu, ani mame, ani otcovi, ani tebe nepoviem. Ale táto žena stále do ňoho za ním chodila a stále sa ho pýtala: veď Samson, povedz mi, čo to je? Aká je odpoveď na tú hádanku? A keďže stále za ním chodila a chodila, tak Samson nakoniec jej prezradil odpoveď. A ona hneď utekala za tými filištinskými mužmi, 30 mužmi, a prezradila im tú odpoveď. A oni už celí šťastní prišli na ten 7. deň, keďže im Samson dal 7 dní na uhadnutie. Prišli večer 7. dňa za ním a vedeli odpoveď. Ty vieš odpoveď na tú hádanku? Prišiel si na ňu? Je to taká ťažká hádanka. Ale presne je o tom, že silák, pažrávec, je lev, je veľmi silný. A sladké je čo? No med je sladký, presne tak. Takže odpoveď bol ten lev a med v tom leve, čo Samson zabil. A Samson vedel, že oni by na to neprišli sami. Bola to veľmi ťažká hádanka. A tí muži by určite na to neprišli sami. Určite by si tú hádanku správne nevedeli odpoveď na ňu nájsť. A presne vedel, kto im to povedal. No kto, keď nikomu nepovedal odpoveď, iba svojej manželke? No veľmi sa nahneval. Nahneval sa. A išiel do iného mesta, odišiel, zabil tam 30 mužov filištínskych, im pobral odev a dal týmto, čo uhadli tú hádanku, tie svatočné šaty, im porozdával. A pretože povedal, že keďže ho podviedli, tá manželka ho podviedla, tak aj on urobil takúto zlú vec, že zabil tých filištínskych mužov a zobral im to oblečenie, aby za tú hádanku dal to oblečenie týmto mužom, ktorí tú hádanku uhádli. Aj keď neuhádli ju poctivo, ale vymámili tú odpoveď z manželky toho Samsona. Samson bol taký nahnevaný, že odišiel od svojej manželky a vrátil sa späť do domu otca a matky. A otec tej jeho manželky si myslel, že sa už nikdy nevráti, tak povedal dcere: vydaj sa za tohto druhého muža, za Samsonovho kamaráta. A tak sa aj stalo. Ona sa vydala druhý raz. Ale počas si Samson povedal: no, idem späť za svojou manželkou. Ale keď sa vrátil, keď prišiel do domu, tak ho tam ten jej otec nechcel pustiť, lebo povedal, že ona sa už vydala druhý krát. A tak sa Samson ešte viac nahneval. Pochytal 300 líšok, ktorým zviazal dokopy chvosty. Medzi tie chvosty ešte uviazal aj fakle, ktoré zapálil.
a vypustil tie líšky na filištínske polia. Ako tie líšky utekali, tak zapálili aj filištíncom aj zrno, aj olivy, stromy a celú úrodu im takto podpálil. Keď na to prišli filištínci, tak sa aj snažili trošku to uhasiť, ale vtedy neboli ani hasiči a tak im celá tá úroda zhorela. Nezvládli to uhasiť, ten požiar. A teraz, čo myslíte, ako sa cítili filištínci? No presne, aj oni sa nahnevali. Nahnevali sa a pýtali sa, kto to urobil, prečo sa to stalo? A vtedy sa dozvedel, že to podpálil im tie polia Samson, kvôli tomu, že tá jeho manželka sa druhýkrát vydala. A tak išli za tou jeho manželkou, aj za jej otcom a zabili ich. A Samson zatiaľ odišiel. Odišiel do inej krajiny, tam sa skryl v jaskyni. Ale filištínci sa chceli pomstiť aj jemu. A tak prišli k Izraelcom. A Izraelci sa ich báli. A povedali im, že my vám toho Samsona privedieme. Išli za ním do tej jaskyne, tam ho zviazali novými povrazmi a priviedli ich k filištíncom. Samsonovi slúbili, že Izraelci mu nič neurobia, že ak pôjde dobrovoľne s nimi a privedú ho k filištíncom, tak on pôjde s nimi, len bol povezaný tými novými povrazmi. Tak Samson išiel s nimi a ako už prichádzal, rozbehli sa k nemu filištínci. S bojovým pokrikom, s mečmi na ňo išli. A Samson vtedy, keďže bol Pán Boh pri ňom a Pán Boh mal s ním plán, mal taký plán, Pán Boh so Samsonom, že Izraelcov zachráni od týchto filištíncov. Že to ich utláčanie už skončí a preto mu dal Pán Boh Samsonovi veľkú silu. Kedy roztrhol tie povrazy a zbadal tam na zemi kosť z osla, z čelusť z osla našiel na zemi, chytil ju a ako tí filištínci k nemu utekali s tými mečmi, tak on sa oháňal tou čelusťou a takto zabil až 1000 tých filištínskych ľudí, mužov. Takto si Pán Boh použil Samsona. Takýto plán mal s ním, že zachráni Izraelcov od filištíncov. Keď to Izraelci videli, tak vtedy pochopili, že aha, tak toto má Samson, nás má zachrániť od utláčania týchto filištíncov. A tak sa Samson stal na 20 rokov sudcom v Izraeli. Takto chránil Izraelcov, pretože bol silný, mal silu, ktorú mu dal Pán Boh. Aj s nami všetkými má Pán Boh plán. Možno ešte nevieme, aký. Možno nevieš, aký má s tebou Pán Boh plán, ale môžeš sa každý modliť, a aby ti ten plán Pán Boh ukázal. Môžeš čítať Bibliu a robiť všetko dobré, čo Pán Boh od nás chce, pretože kto má Pána Boha v srdiečku, kto verí Pána Boha, tak robí len to, tie také veci, ktoré Pán Boh od nás chce, aby sme to na jeho chválu a slávu robili, aby sme poslúchali jeho. A o tomto zaspievame teraz aj pesničku, o tom, že sa máme každý deň modliť. Každý deň ráno, môžeš sa modliť aj večer pred spaním, môžeš sa modliť na obed, pred obedom, keď ideš jesť, alebo po obede, keď sa naješ. Môžeš čítať Bibliu ráno, alebo aj večer. Môžeš chváliť tak Pána Boha. Aj napríklad takto pesničku, ktorú si teraz spolu zaspievame. A volá sa Modli sa každé ráno. Modli sa každé ráno, modli sa aj na obed, modli sa každý večer a nikdy neprestaň. Modli sa každý
ešte vedieť, čo sa ďalej stane so Samsonom. Aký bude ešte jeho život. Čo všetko má Pán Boh pre neho pripravené. Tak sa teším na budúci týždeň. Budúci týždeň si to dorozprávame. Ahojte!